Aby sme vám a školám mohli zaručiť, že výsledok je nespochybniteľný a porovnateľný s dennou skúškou, je potrebné dodržiavať nasledujúce pravidlá. Ak ich porušíte, sme nútení zablokovať váš výsledok skúšky a nebude postúpený fakulte. Prosíme, aby ste venovali dostatočnú pozornosť pravidlám. Držíme palce. Po prvé, starostlivo pripravte miestnosť a vycistite pracovný priestor vrátane okolia. Na stole a vo vašom okolí môžu byť len povolené veci. Napríklad občiansky preukaz, počítač alebo notebook, klávesnica, myš, webkamera, smartfón ako druhá kamera a ďalšie pomôcky povolené podľa typu skúšky. V miestnosti ste sami a skúšku budete vykonávať bez asistencie druhých. Po druhé, pripravte si smartfón ako druhú kameru, ktorá počas skúšky zaznamenáva vašu činnosť. Akékoľvek iné telefóny, inteligentné hodinky, tablety či zariadenia, ktoré by mohli slúžiť na vyhľadávanie informácií alebo komunikáciu, sú zakázané. Musíte ich mať odložené mimo dosahu, so stíšeným zvukom aj vibráciami. Ak potrebujete počas skúšky kontaktovať zákaznícke centrum SCIO, môžete použiť telefón nastavený ako druhú kameru alebo iný telefón. Ak použijete iný telefón, po skončení hovoru ho musíte opäť jasne odložiť mimo dosahu, tak, aby bolo jasné, že ho počas skúšky nemôžete používať. Ak použijete telefón, ktorý slúži ako druhá kamera, po hovore ho znovu pripojte a nastavte do pôvodnej polohy. Po tretie, v deň skúšky sa prihláste do SCIO Link pomocou tlačidla v pozvánke. Nájdete tam aj oficiálny KAS, kedy sa môžete prihlásiť na test. Najprv SCIO Link skontroluje vašu webovú kameru, mikrofón a rýchlosť internetového pripojenia. Potom budete vyzvaní na inštaláciu rozšírenia Proctoring Desktop. Toto rozšírenie monitoruje spustené procesy a zariadenia v počítači. Rozšírenie musí byť spustené počas celej skúšky. Po štvrté, pripravte si preukaz totožnosti a podrobte sa kontrole totožnosti. Pred začatím skúšky vás žiadajú, aby ste si odfotili tvár, preukaz totožnosti a natočili miestnosť. Môžete použiť občiansky preukaz, vodičský preukaz alebo cestovný pas. Aplikácia vám umožní skryť niektoré časti vášho preukazu totožnosti a uložiť len potrebné informácie, ktorými sú fotografia, meno a dátum narodenia. Po piate, pomaly a zreteľne naskenujte celú miestnosť. Nezabudnite naskenovať všetky vstupy do miestnosti, pracovnú plochu a priestor pod stolom. Nakoniec ukážte na kameru, že nemáte v ušiach slúchadlá a že nemáte nič na zápestiach. Ak sú pri teste povolené poznámkové papiere, ukážte na kameru prázdne listy z oboch strán. Skontrolujte, že ste naozaj naskenovali celý pohľad do miestnosti a v prípade potreby môžete záznam nahrať znova. Ak nemôžete pohybovať webkamerou, použite zrkadlo s minimálnou veľkosťou formátu A5. Potom pripojte smartfón, ktorý poslúži ako druhá kamera. Smartfón pripojte k svojej skúške pomocou QR kódu a zapojte ho do nabíjačky. Smartfón položte vodorovne na stôl, policu alebo iný stabilný povrch tak, aby boli počas celej skúšky v zábere monitor, klávesnica, obe ruky a hrudník. Po šieste, počas skúšky musíte byť neustále viditeľní a nesmiete opustiť zorné pole kamier. Skúšku musíte absolvovať za stolom, napríklad z postele, to nie je dovolené. Po naskenovaní miestnosti je zakázané opustiť záber webkamery a kamery smartfónu. Ak sa vyskytnú technické problémy, po ich vyriešení znovu naskenujte miestnosť a pracovný priestor rovnako ako na začiatku skúšky 7. Po 7. Počas skúšky je zakázané akýmkoľvek spôsobom komunikovať s inou osobou. V izbe nie sú povolené žiadne iné osoby, ani voľne sa pohybujúce zvieratá. Pokiaľ vám osoba do miestnosti omylom vstúpi, je nutné ju vyzvať k odchodu a zo záznamu musí byť zrejmé, že osoba miestnosť skutočne opustila. Po 8. Počas skúšky pracujte len v prehliadači Google Chrome a v SCIO Linku. Počas testu je zakázané otvárať akékoľvek iné okno prehliadača alebo aplikácie. Ich spustenie sa zisťuje počas celého testu. Takisto nie je povolené používať preklad a vyhľadávanie textu. Po 9. Vypnutá další elektronická zařízení v místnosti. Nepoužívané monitory môžu byť len mimo vášho zorného polia a pracovnej plochy. Po 10. Najneskôr 3 dni pred skúškou absolvujte povinnú kontrolu zariadenia na tom istom zariadení, z ktorého budete test vykonávať.
Táto kontrola slúži na oboznámenie sa s aplikáciou, overenie funkčnosti testovacieho prostredia a je potrebné ju vykonať pred každým termínom, na ktorý sa prihlasujete. Ak kontrolu nevykonáte včas, nemôžeme zaručiť technickú podporu počas skúšky. 3 dní pred skúškou je zároveň najneskorší termín, kedy môžete skúšku zrušiť z dôvodu technických problémov.